Už po tretíkrát sa spoločenské, kultúrne a športové organizácie pôsobiace na pôde mesta spojili, aby privítali leto a prázdniny prezentáciou toho, čím žili celý školský rok. Ja by som chcela pozvať všetkých občanov, detí, mladších, mládež aj starších na veľký festival Tu žijem, ktorý sa bude konať od 24. do 25. júna. Ak patríte medzi darcov krvi, tak pre vás festival môže začať už v piatok ráno od 8. hodiny v centre voľného času na primátorskej kvapke krvi. Od 10. čaká na ostatných bohatý piatkový kultúrny program, prevažne sústredený na námestie Ľudovíta Štúra. Začneme tradičným a veľkým spustením tejto akcie, a to je cvičenie hlava, ramena, kolena, palce, kedy sa bude cvičiť na všetkých základných aj materských školách, a všetci tí, ktorí budú počuť túto skladbu, si môžu v rámci celého mesta zacvičiť. Budú cvičiť aj deti na námestí, kde bude pokračovať program ďalšími aktivitami, napríklad nácvikom spoločnej choreografie, programom detí z materských škôl, ako aj cestou šikovnosti, kde si budú môcť všetci návštevníci námestia precvičiť alebo vyskúšať svoju šikovnosť v rôznych športových disciplínach. Bude rozostavené basketbalové ihrisko, kde si deti môžu vyskúšať aj hrať basketbal na zaujímavých basketbalových košoch. A takéto podujatie bude aj v základnej umeleckej škole Desidera Kardoša, aby deti, ktoré navštevujú základné a materské školy na Dubničke, sa nemuseli presúvať na námestie. Všetkých, ktorí majú záujem vidieť naozaj dynamické námestie, rozpohybované námestie, aby prišli 24. júna od 10. hodiny na námestie Ľudovíta Štúra, tu v Bánovciach nad Bebravou. V pohybe sa ale bude pokračovať aj v poobedňajšom programe. Piatkové poobedie bude v znamení pohybu, športu a kultúry. Začíname o 17. hodine, kde v obývačke pod Platanom privítame Silvestra Lavríka, ktorý nám porozpráva o svojej novej knižke. A pokračovať budeme o 18. hodine, kedy budú na námestí rôzne exhibície rôznych športov a pohybových aktivít, ktoré sa v našom meste dajú robiť. Môžete si potom pozrieť, ako vyzerá cvičenie crossfit, ako vyzerá funkčný kruhový tréning, trampolíny, aikido, rôzne bojové umenia. Sprievodným programom budú tanečné vystúpenia, ktoré na námestí budú v blízkosti takých externých malých pódií. Vystúpia štandardne Dankando, Aurora. Na pódiu sa predstavia karatisti z klubu Trend z Bánoviec nad Bebravou, ktorí predvedú svoju exhibíciu. No a vyvrcholením celého tohto športového, pohybového popoludnia bude exhibičná show majstra v cyklotriale z roku 2011 Jana Kočiša. Chýbať nebudú ani bánovskí behúni, ktorí si opäť odbehnú nejaký ten kilometer v blízkosti námestia. Piatok podvečer ukončíme veľmi príjemne hudobným vystúpením, ktoré bude pod taktovkou základnej umeleckej školy Desidera Kardoša z Bánoviec. O 21. hodine sa na hlavnom pódiu začne otvárací koncert tohtoročného kultúrneho leta s hosťom celého festivalu, klavírnym virtuózom Ladislavom Fančovičom, a v závere večera zaznie Óda na radosť v podaní 70-členného orchestra. Sobotný program sa presunie na sídlisko Dubnička, najprv do priestorov Šoku a neskôr do Zušky. V sobotu ráno od 9. bude prebiehať registrácia do rodinného viacboju, kde si budú môcť zasúťažiť rodiny s deťmi v napríklad rodinnej štafete, v prekážkových behoch a strelbe na cieľ. Takže máme také dopoludne rodinno, športové, kde všetkých pozývame do areálu základnej školy Gorazdova. Na poslednú časť festivalu sa môžete presunúť do neďalekej základnej umeleckej školy, kde je program pripravený od 13. hodiny. V programe budete môcť vidieť žiakov a učiteľov našej školy, napríklad v minifeste literárno-dramatického odboru a tanečného odboru. Potom budú čítačky so Zuzkou Slaninkou a s Ľudskou Sukeníkovou, ktoré vydali svoje knihy, budete môcť s nimi besedovať. V ďalšej časti programu bude kapela BPHK Band vo vonkajších priestoroch na ihrisku našej Zušky. Ďalej to bude výber z absolventského koncertu, to sú študenti, ktorí v tomto školskom roku ukončujú štúdium na našej škole. No a vo večerných hodinách bude vrcholným koncertom spevácky koncert, ktorom budú účinkovať bývalí absolventi našej školy, ako je Petra Záhumenská, ktorá pôsobí v Litve, Slávka Zámečníková, tá pôsobí momentálne
momentálne v Berlíne. Lenka Jombíková, ktorá študuje na Bystrickej akadémii muzických umení. No a hosťom večera bude spevák, baritón Šarunas Šapalas, ktorý taktiež v Litve pôsobí, vo Vilniuse. A všetkých bude sprevádzať Ladislav Fančovič, náš hlavný klavírny hosť celého festivalu Tužijem, na ktorý vás srdečne pozývame a tešíme sa. Podrobné informácie nájdete na internetových stránkach mesta, CVčka, Zušky, Mestského kultúrneho strediska a Šoku. Príďte, veď tu žijete, milí Bánovčania.